prvý asistent Peter Chládec, druhý asistent Michal Zluk. Výsledkom 0-1 skončilo sa stretnutie 8. kola. Dobce, druhý zápas. Nechcem prejsť a kola Bratislava zhruba od T. Gól za hosti zaznamenal 88 minúte radosti číslo 6. Radoslav Augustán je na štýlu na dnešnom stretnutí. A pripomínam vám ešte program. Dovolte, aby som privítal predstavenie trénera v Buste, pán Jozef Majeroš, tréner hostí, domáci tréner pán Michal Hip. Poprosím Michala ich pohľad na stretnutie a následný priestor na vaše otázky.
Ja myslím si, že tento zápas sa hral hore-dole. Obidve mužstva chceli zvíťaziť, vytvorili si, myslím si, že veľmi slušné šance. Bohužiaľ, jak domáci, aj my sme nevedeli tie šance premeniť, až nakoniec sme boli šťastnejší v 88. minúte, že Augustín trafil nádherne a vyhrali sme 0-1. Ja si myslím, že to bolo veľmi dobré druholigové stretnutie a hovorím, my sme boli šťastnejší, ale ofenzíva dneska prevládala nad defenzívou. Tak nášmu súperovi predchádzala veľmi dobrá povesť. Veľmi dobré chýry išli po ňom. Môžem povedať, že videl som posledné 3 zápasy nášho súpera, môžem to potvrdiť. Takúto pokojnú prípravu na tento zápas nám narušilo včerajšie zranenie Bosorada, ktorý je dôležitým článkom, myslím si, našej ofenzívy. Zase na druhej strane je pravda, že dostali šancu druhý. Myslím si, že Miloš Fabry podal veľmi dobrý výkon. Je pravdou samozrejme, že do zápasu sme chceli ísť s tým, že sme chceli potvrdiť tie 3 body zvonku. To ako kolega spomínal Jožo, myslím si, že zahral sa veľmi dobrý zápas. Prakticky obedve mužstva sa snažili sa strhnúť to víťazstvo na svoju stranu. Ten začiatok z našej strany pomerne dobrý, vyložená tutovka tam Miloša Fabrio, ktorý išiel sa na brankára, mohol ten vývoj zápasu byť iný, ale na druhej strane hostia veľmi dobre odpovedali dvoma štandardnými situáciami, ktoré volali po gole. Myslím si, že ten záver toho prvého polčasu, tých nejakých 10-15 minút, zase sme tam mali my aktivitu, tam veľmi dobré príležitosti strely Matúša Pauknera, niektoré dotiahnuté štandardky. Trošku nás narušilo zranenie Heňa Benčíka cez polčas. Tých moc alternatív som tam nemal, nakoľko aj tú nomináciu som robil ešte dneska. Stav toho Bosorada bol taký, aký bol, čiže nominoval som niektorého hráča, som tam nominoval. Ten druhý polčas bolo to, jak tu Jožo spomínal, hore-dole. Myslím si, že kvalitný, veľmi kvalitný, asi najlepší zatiaľ zápas, čo sme my odohrali. Dá sa povedať aj so superom, veľmi kvalitný zápas, kde niečomu tomu chýbalo, sú korenie. My sme si vypracovali aj druhý polčas, sme hrali trošku z také tej zatiahnutej obrany, sme sa snažili využiť tam ten potenciál, či už to Čiča Ivančíka, alebo aj Šimona Šmehila, myslím, že sa nám celku darilo aj vďaka takému odhodlanému, oduševnenému výkonu, obrovská snaha z našej strany. Hráči išli prakticky, ja sa poviem, do krčov, nemôžem ja mytknúť nič, akurát, že sme boli zbrklí, neefektívni v tej koncovke, tam sme sa mali trošku ukludniť a dotiahnuť tie naše veľmi dobré predfinálne aj finálne veci do nejakého úspešného končenia tu neprišlo. A futbal je krutý, dneska bol krutý pre nás, tak ako sme my vyhrali pred týždňom v Pohroní, tak teraz nám v závere strelili hostia, hostin gól, o toto je smutnejšie, ale myslím si, že naši hráči sa nemajú za čo hanbiť a ešte opakujem, išli v tomto zápase na doraz, obrovská snaha. Dneska aj nebol futbal taký spravodlivý, by som povedal asi. Tak tým by som to zakončil.